Takže vás dám ďalšieho videa a dnes si zahráme jednu hru. Som zvedavý, čo to bude. Malo by to byť inkrementálna hra. Teraz sa upgradeujeme. Odomkli nejaký aminoacid. Teraz odomkneme ešte nie, ale tu odomkneme DNA. To bude taká evolučná hra. Postupne budeme mať evolúciu. Už to zarába aj same, ale pomaly. Teraz idem kúpiť DNA. No toto sme nič nevytvorili. Ešte upgradenem DNA. Teraz idem kúpiť proteín. Však to vyzerá naša planéta zase. To na začiatku vyzerala inak, ale už evolúcia. Odoknúť buď mesiac, erupcia alebo vulkáno, potom máme odoknúť RNA, neviem čo to je, a plasma membrána. No. Musím sa pozrieť, či to je nejaký či to náhodou nemal slovenčinu alebo češtinu. Ale nemá to. Škoda. Teraz budeme šetriť asi na tú membránu. Vlastne toto bude tak trochu aj edukačné video. A teraz môžeme odolknúť baktériu už. A však upgradem DNA. Nech viacej zarábame. Pamätaj sa takto asi. To je nič moc. Rozmýšľam, či mám kúpiť mesiac alebo nie. A čo budem šetriť na toto? Dneska som achievement za prvý život. Cena. Prvý život máme. A to sa nepamätám, čo je to tu. Od toho žluté nám dalo docela dosť toho. A to je vyzerá takto naša planéta. Teraz nám to vlastne dalo niekoľko násobok, lebo sme zrýchlili dvojnásobný čas. A my to hneď upgradeneme. Viac zarábali. A kúpim mesiac. No už máme mesiac. Toto tu. Kúpim RNA. Si neviem úplne ani čo to je. Popravde. A už za jedno kliknutie máme 7. Teraz budem šetriť na vulkáno. Nech to už prosím, mám tento spodok všetky celé domknutý. A môžeme teraz kúpiť ozonovú vrstvu. Teraz kúpim mitochondria. Čože proste dvakrát zarábame z toho teraz. Dvojnásobok nám to dalo. A to nám dá, že dvojnásobok budeme zarábať. Toto sa nám okolo Darwinium, čo môžeme dať taký boost. Takže vtedy náš život vyzerá takto. Ešte kúpim baktérium, nech to všetko už máme odomknuté. Keď už poďme sem hore. Komu sa povedať, že táto hra ma to akože baví. Nie, že vy predtým tie hry ma nebavili, ale tak to ma baví tak asi najviac. Z tých, čo som tu teraz natočil. Kúpime mitososis. A vírus. Odoknem hneď. Teraz zabám 22 za kliknutie. To je oboje.
Vlastne toto je taká dýchacia metóda, keby som to mal, alebo ak by som to mal preložiť, tak teraz som to vlastne odomkol. A teraz môžeme kúpiť huba, sa mi zdá. Ak sa nemýlim. Kúpime hubu hneď. Vlastne teraz sme už vytvorili taký už trochu väčší organizmus na našej planete. Hubu. Budeme robiť život v vode, až potom na suši. No, teraz sa môžeme upgradeovať tu. Trošku upgradeujem tie sponge, lebo tie nám budú zarábať dosť veľa. A keď chcem mať už jellyfish, to je, no tak to ma bude stať 100 000. Čo toľko ja nemám. Ale máme boost, až na ten boost nám dáva akože máme ho na hodinu. Čiže je dosť. Keď ho dám na hodinu. Áno, jellyfish je meduza. Aby som to preložil. No, takto vyzerá tá aj naša planéta. Nič moc. A tu že môžeme že tu musíme vyskúmať nejaké už zveja. Ale ja som chcel jellyfish, lenže tu už stojí to dosť veľa. Tu môžeme získať za 400 000 môžeme odomknúť nervový systém. Som nečakal, že tá hra bude taká veľká. To môžeme odomknúť nejakú reprodukciu. Kam ten jellyfish? Tomu proste musíme to v tomto dieli urobiť. Jellyfish. Proste musíme to kúpiť. Tak už máme na to. Máme prvú... A už sme získali achievement za to, že už sme vytvorili život, ktorý dokáže plávať. Jellyfish. Za to sme získali ďalších 100 000. Zvedaj na tá hra, jak to bude pokračovať tá hra. Teraz by som kúpil asi ozonovú vrstvu. Na to sa musíme trochu našetriť. Teraz nám to dáva za každé dalo nám to 130 zelené, nám to pridalo, keď zakliknem. Teraz kúpim tú reprodukciu. Tak to rovno kúpim. Ako nám to pridá 90 zakliknutie, že budeme mať o 90 viac zakliknutie. Proste toto, keďže tu pozadie je zelené, to znamená, že proste sú tam iba také bunky a také proste baktérie a tu už sú proste už aj vodné živočichy. A tak proste ďalej. Som odomkol, a toto bola iba huba, ale teraz som odomkol korál. A to je to ukázané, že keď to budem ešte upgradeovať, tak sa nám odomknú ďalšie veci. Tu 1 a 2. Tak ale stojí to docela dosť. A toľko ja úplne peniaze nemám. Tu proste je už nejaká... platform, proste nejaká... Jak to povie... červík, tak alebo také niečo. Nejaký vodný červík by to už mal byť. Takže som čakal, že to bude nejaká ďalšia proste... nejaká ďalšia incrementálna hra. Ale ako to sa baví tá hra. Musím povedať. Ale viac než ostatné, tak to poviem. Ale už strašne je to drahé. A to, že máme ten dvojnásobok dneska máme, takže preto toľko zarábame, inak sme toľko ani nezarábali. No tak to vyzerá naša planéta, už máme aj oblaky. Takže, ale proste už sa tak evolvovala. Tak to vyzerá oceán. No som zvedavý, jak to bude pokračovať ešte. Ako, asi už vieme, ale... No, tak. Potom odomknem asi korál, čo nám dá, že sponge mi bude zarábať 2,3 krát viac. Takže zase musíme na to naštriť. Tak už máme korál. Keď som kúpil asi tento nervový systém, že to je zase strašne veľa to stojí. Či toto. No to neviem čo je, ale kúpim to, lebo máme na to. A dám zdvojnásobiť to jellyfish, proste zarábanie.
Ja som vlastne to tu použil, čo mi ako dala tá hra a prešli sme 15 minút. Akože keby som 15 minút šetril, ako keby. A máme 2 milióny. Takže kúpim hneď toto. A už som tam videl rybu nejakú. Máme ryba za to 300 000. A máme našli 15 miliónov. Čiže akože dosť. A tu už vidím nejakú rybu. No a teda to som zvedavý. O ešte máme toho nemáme toľko dosť upgradeovaného. Kúpim nervový systém, aby sme viac zarábali. A kúpim ešte toto. Ďalšiu tú žižalu, alebo ak sa to povie, no to je po česky. No však viete čo myslím, presne. A už zarábame skoro nejakých 8000 alebo 7500 zarábame za sekundu. Čože akože dosť. A podľa mňa našli 15 miliónov. Čo je dosť. Tak pokiaľ našli tak to bude zas trvať. Ako ja som teoreticky mohol by som, kde to je? Mohol by som skúpiť to tu za tých 10, aby sa mi to neskyplo ďalšiu hodinu. Alebo môžem kúpiť to tu. To proste, že budem viacej zarábať, keď kliknem. Alebo proste budem zarábať celkovo viac. Tak to kúpim raz. No to vypadá našlo takisto. Ako aj predtým. A teraz môžeme kúpiť nejaký Radial Symmetry. To neviem čo je, ale dávam to, že Jellyfish bude zarábať ticket viac. Teraz budem šetriť na tu. Lebo tam dá, že teda tu červy alebo čo z toho, tak budem zarábať dvojnásobok. Dúfam, že nám to odomkne čoskoro aj rybu už. Tu. A tu zase bude niečo ďalšie, veľké už. Som na to zvedavý. Už dole máme všetko kúpené. Takže som zvedavý. Teraz budem šetriť na vlastne červíka ďalšieho. Aby sme viac zarábali. Na neho už máme za chvíľu naštené. No hneď. A teraz mohli kúpiť toho tu, čo nám dá, že ten tu červík nám proste bude zarábať trikrát viac. Hneď to kúpim. A to nám bude dávať to, že proste budeš trikrát zarábať ten červík. A to je pigment. Proste ak som už rybu konečne mať. Rybu. A to niečo letí. Na 15 sekúnd budeme mať, keď kliknem, tak proste mi to bude oné. O 30 krát, už má 30 násobok. Na 5 sekúnd. Takže teraz zarábam proste veľa. 8000 za kliknutie. A to už mám iba na 5 sekúnd. Máme 2 milióny. No... Toto je 2,5 milióna. To akože nemám. Ako zarábame nejakých 30 000. Približne. Ale tak to je docela akože málo. Už máme na to. A som stále, proste tú rybu nemáme odomknutú. Nemôžeme proste kúpiť. Aj keď aj chcem proste rybu. Toto teraz vlastne kúpim plávanie. Proste plávať. Už ako máme kúpenú Jellyfish, takže to je také... Môžeme to mali kúpiť asi skôr, ale tak... Čo už. Vlastne teraz môžeme kúpiť... Nič nového iba. Iba môžeme kúpiť a proste upgradovať. Tie veci, čo už máme. A navyše túto hru si môžete zahrať aj vy, lebo je zadarmo. Takže... Zabudeme 115 000 za sekundu.
132 000 za sekundu. Môžeme asi 4-15 miliónov. My získali 5 tých vecí. To sme upgradeovať proste, že budeme mať proste už aj väčšie zdroje. A tá väčšie zdroje môžeme mať treba z rybu a tak ďalej. Sa to upgradeuje, ten počítač. Teraz sme odomkli sme nejaký reality engine. No vlastne teraz môžeme ako keby, to sú také, že teraz sme dali ako keby prestíž, že to nazval. Tak by som to nazval, proste dali sme ako keby rebuild. A zostala sa nám treba z odomkol toho tu, čo sme to predtým nemali. A to je aminoacid, že nám to proste 222 krát nám to oné dá. Teraz dáva proste tu zába 222 krát viac. No som teraz kúpim iba veci, čo sme už kúpili. Ale už budem môcť mať aj fish. Tá oné rybu. A toto potom mať už druhý prestíž, alebo druhý hybrid. Na to aby som to mohol odomknúť. Čo ja ešte nemám. Už zábame hneď, rýchlo zábame. A to sú nám teraz šetria tie veci, za ktoré môžeme kupovať v tom hybrid shope. Teraz sa nám to proste šetria. A sa nám okolo toto. To neviem čo. Máme level up. No teraz som to... Áno, teraz som vlastne to upgradeol. To tu na dvojku. Takže nepotrebujeme rebuild. A teraz môžem treba skúpiť toto odoknúť. Alebo môžeme ešte od toho tu. No vlastne na to bude viacej zarábať, 227 krát. A tu sa nám ešte dole domko. Áno, tu je to. No dá sa tú vec, čo sme získali, tak môžeme proste aj boostnúť, aby sme mali bonusy presne nejaké. Takže keď našleme 12 miliónov 500, tak sa nám proste získame ďalšiu tu. A táto proste môžeme upgradenúť ten počítač ako keby znova. A zarobili sme teraz 3 a môžeme ich proste teraz tu míňať. Ako by sme zase dali ten rebuild. A teraz za jedno kliknutie už zarábam 26 hneď. Dneska sme achievement. Nejaký. Ale on chce ešte jeden. Pretože sme mali proste kúpil 50 DNA a 50 oného amito. Už kúpim rovno tohoto, lebo sme viacej zarábali. Ešte od tohoto kúpim rovno už 50. Tak sa bude dať teda. Áno, už máme. Mám. To sa nám to pomaly teraz načítava, aby sme mohli mať oné trojku už. Čiže tá hra je taká trochu viacej komplikovanejšia, ale tak stále dobrá. A to sme tu preto nemali, toho tu. Ale teraz budem šetriť na rybu, lebo už konečne môžeme mať rybu. Konečne. A je to tam. Máme prvú rybu. 5 miliónov. Teraz mám odolko veľa toho. Ako sú putvy.
z kostia nejaké. A to poviem už akože o mnoho viacej peniazy. Za 150 miliónov tam od Don Clown, nejaká ďalšia vec. Ako môžeme to už upgradenúť, zase ten počítač, alebo budeme mať iba 5. A z toho ako moc nič nekúpim, takže to ešte budem šetriť. Jedine, ako mohli sme za 5 kúpiť šteltu, ale vôbec neviem čo to robí. Takže to ešte nebudem upgradovať, ten počítač. A kúpim ďalšiu ibu. Alebo viac kúpim. Tu by to bolo pre toto video asi všetko. Bolo to ako dosť dobré hra, to je, musím povedať. Ak to budem veľké zradnutie, tak natočím ďa part 2. Ale keď to budem hrať off-screene, to budem keď tak hrať. Bolo to dobrá hra. A dajte like, odber, koment a tak ďalej. A tým čau.